Ahojte a vítajte pri sledovaní tejto epizódy. Dnes sa pozrieme na nastavenie a menu Commodore 64 Ultimate, pozrieme sa, aký software nám pribalili na tejto USB kazetke, no a pokúsime sa porovnať zvuky vychádzajúce z emulovaného SID čipu a pravého SID čipu. Nestrácajme čas a poďme sa rovno na to pozrieť. Najprv si ukážeme, ako funguje tento dvojpolohový power button. Vo vypnutom stave môžeme dať hore alebo dole a stále nám zapne počítač. No ale v zapnutom stave má dve funkcie, a to podržaním dole na 4 sekundy vypne počítač, podržaním hore na 4 sekundy resetne Commodore, no a len ťuknutím hore nás hodí rovno do menu. Mysleli tu troška aj na praktickosť a do menu a von z menu sa vieme dostať s tlačením tlačidla Commodore a Restore. Toto hlavné menu obsahuje veľké množstvo nastavení a možností, ktoré by som v podstate ani neočakával, no ale máme tu také vylepšenia ako Disk File Browser, ktorý nám dovolí browsovať vnútornú SD kartu, internú flash pamäť a nejaký temporary RAM disk. Pokiaľ tam pripojíme odzadu USB, pribudne tam ešte možnosť USB. Máme tu možnosť nejakého file searchu, ktorý je nejaká onlineová služba. Túto časť ešte nemám plne preskúmanú. Máme tu možnosť nastavenia pamäti a romiek. Môžeme vymeniť romky kernelu, basicu, charakter ROM, zapnúť Memory Expansion Unit až do veľkosti 16 MB, zapnúť Command Interface, Ultimate Audio popravde ani neviem na čo slúži. Máme tu nejaké možnosti výmeny romky pre Drive A, Drive B. Máme tu možnosť zapnúť turbo, ktoré nám dovolí pretaktovať procesor po nejakých rozumných inkrementoch až do frekvencií 64 MHz. To nám môže poslúžiť pri hrách, ktoré išli relatívne pomaly na pôvodnom Commodore. Môžeme si ich vychutnať troška vyššej rýchlosti. No ale neobsahuje to možnosť Super CPU, čo už bol prídavok pre pôvodný Commodore 64. No a ten nám pridával aj 16-bitový procesor a ten tu žiaľ nie je a nie je emulovaný. Takže si musíme vystačiť s takouto jednoduchou možnosťou pretaktovania. Nastavenie videa nám ponúka možnosť nastavenie HDMIčka a samotného výstupu, ktorý je odzadu aj na štandardnom Commodore. A máme tu možnosť aj nejakú výmenu paliet, scanliny a tak ďalej, každému podľa chuti. Audio setup ponúka ku podivu veľké množstvo a dobrých nastavení. Máme tu pôvodný audio mixer a ako vidíme, máme možnosť ovládať úrovne zvukov z samotného Ultimate SIDu, zo socketov vložených SIDov, tape driveov a tak ďalej. Je tu toho celkom dosť. A vnútorný speaker, ktorý je počuť čas od času, je možné zapnúť alebo vypnúť, to je fajn, ale v podstate, keď nahrávame nejaké zvuky, teda keď nahrávame nejaký software, tak počujeme zvuky disketovej mechaniky, ktoré sú simulované. Sú celkom vierohodné a je dobre to mať zapnuté, lebo vieme, že sa niečo v podstate deje, lebo Commodore má veľa takých miest, kde sa len zastaví a nerobí vôbec nič a nevieme, či niečo robí. Takže tie zvuky nám dodávajú aspoň takú afirmáciu toho, že niečo sa deje. Zároveň je tu možnosť počúvať aj zvuky samotnej tape drive, čo je tiež zaujímavé, lebo pôvodný Commodore túto možnosť vôbec nemal. Môžeme si tu zapnúť a vypnúť dané sokety, pokiaľ je tam niečo vložené. Tuto v položke Detected Socket máme obidva na None. To znamená, že zatiaľ tento SID nebol ešte vložený dovnútra. Pokiaľ by tam bol, tak nám napíše, akú verziu SIDu detekoval. Je tu ešte nejaké nastavenie pre ten interný emulovaný SID čip, nejaký addressing, rozšírené nastavenie a
prehrávač pre SID hudbu. Joysticky a kontrolery môžeme nastaviť v podstate na VASD, čo je úplne super, alebo klasicky. Nejaké nastavenie lediek, dáva nám možnosť nastaviť aj túto power ledku, ako bude fungovať. Máme tu celkom dosť možností na výber, ale v podstate aj ja ju preferujem na on, aby som videl, že je počítač zapnutý. Ale asi ju neskôr vymením za dvojfarebnú ledku, ktorá bude zobrazovať zapnutý stav a fungovanie mechaniky. Ostatné možnosti sú v podstate, pokiaľ máme nainštalovaný LED strip v Starlight Edition, bude mať, predpokladám, nejaký štandardný spôsob pripojenia toho headeru. Na to sa tiež môžeme v neskôršom videu pozrieť. Máme tu možnosť nastavenia networku, máme tu možnosť nastavenia káblového networku cez bežný LAN kábel, máme tu možnosť nastavenia Wi-Fi, modemov, tlačiarní, samotného interfejsu, sú tam len nejaké farebné veci a ukladanie a máme tu samotné len rozdelené nastavenie mechaník. Aby toho nebolo vôbec málo, máme k možnosti aj rozšírené menu s tlačením Shift a F2 v podstate. Takže tu máme ešte prídavné funkcie, je ich veľmi veľa, nastavení je tu viac než v pôvodnom menu, ale sem v podstate človek ani nebude potrebovať chodiť. Dôležitejšie však bude stlačenie F1, kde máme možnosti, ktoré nám dovolujú rôzne resety, či už hard reset, reboot alebo power off, power cycle, takisto veľmi praktické, nemusíme šahať vôbec na prepínač. A ešte, aby som nezabudol, namiesto escape sa používa run stop tlačítko. Takže takýmto spôsobom sa dostaneme zasa von. Teraz si vložíme toto USBčko a pozrieme sa, aký software nám pribalili. No USB kľúč máme vložený a teraz sa teda pozrieme, čo tam máme k dispozícii. Prejdeme si do disk browseru a vidíme, že nám tu pribudol USB disk 0. A vidíme tu, že máme nejaké BBSky k dispozícii, nejaké terminály, demá, a teda výber týchto dem je celkom dobrý, niektoré z nich veľmi dobre poznám a sú veľmi pekné, odporúčam si pozrieť snad asi všetky, sám sa na ne chystám, nevidel som úplne všetky. Je to celkom dobrá ukážka toho, čo Commodore a jeho hardware je schopný zobraziť, po prípade aký zvuk dokáže vyprodukovať. Sú tu nejaké exkluzívne veci, ako SID Tribute, ten si asi aj pustíme a tam si porovnáme tie zvuky toho SID čipu. Sú tu nejaké jednoduché menšie hry, ktoré nám pripravili. Sú tu hry, ktoré sú určené buď pre NTSC a PAL, alebo PAL. Je tam rôzna library v podstate a tuto máme nejaké tradičné hry, ktoré sa bežne hrávali na Commodore, no pravdepodobne na tie, čo získali práva. Máme tu nejaké disky pre GEOS, to sú prídavné veci, ktoré v základe človek nepotrebuje na to, aby GEOS nabehol. Máme tu nejakú hudbu s výberom pesničiek. Je tu aj GEOS, dobový grafický operačný systém, podobný Windowsu. Ten si určite neskôr ukážeme v ďalšom videu. No a ešte je tu nejaký GUI 64, taký rozpracovaný operačný systém. Ak chceme nahrať nejakú hru alebo program, máme ich v klasických formátoch, môžeme ísť trebárs, ja neviem, čokoľvek, trebárs aj túto prvú hru. Vojdeme sem a máme tu D64, čo je praktický súbor, ktorý hovorí o tom, že je to disketa pre Commodore 64. Máme viacero možností, čo s tým môžeme urobiť. Keď pôjdeme ešte dovnútra, môžeme sa pozrieť na obsah programový, alebo môžeme namontovať tento disk do mechaniky. To nás hodí takto do
bežného interfejsu Commodore 64, no ale pre zjednodušenie môžeme si dať Enter a rovno spustiť tento disk. Ten disk sa akože vloží do mechaniky, neviem, či je počuť, ako vydáva zvuky. No a teraz bude automaticky loadovať a túto hru nám spustí. Troška to urýchlíme. No, hra sa nám konečne načítala. Dôležité je, že som chcel ešte ukázať to, že nech sme v akomkoľvek softveri a v akomkoľvek stave, môžem stlačiť tlačidlo Commodore a Restore a to nás hodí rovno do tohoto menu a pokiaľ stlačíme znova Commodore a Restore, sa vrátime naspäť do behu samotného Commodoru. No a teraz si vypočujeme, ako znie emulovaný SID čip versus pravý SID čip. Toto je 8580 R5, jeden z tých novších a pre niektorých ten horší čip, ale iný k dispozícii nemám, takže si môžeme porovnať tieto dve veci. Záznam vykonám na tento záznamník a ukážeme si, ako vyzerá spektrum, waveform a porovnáme si ich samozrejme aj vlastnými ušami. Ak chceme vložiť SID čip do počítača, je samozrejme nutné mať počítač vypnutý. Ja ho tu mám stále otvorený a pripravený na vloženie SID čipu. Dôležité je takisto dodržať orientáciu čipu v slote, čiže týmto výrezom smerom nahor. Uistíme sa, že je správne v slote a len páčku zaklapneme. Pri opätovnom zapnutí počítač zistí, že má SID čip vložený. Aj nám tu píše SID change, please review settings. A z nejakého dôvodu je počuť šum. Takisto tento šum nahrám na tento záznamník, aby ste počuli, že keď je SID vložený, tak na výstupe je počuť šum. Pravdepodobne ho spôsobuje samotný SID čip, pretože bez neho tento šum tam nie je. No a tuto v položke Audio Setup SID Sockets vidíme, že je tam vložená 8580 a je enabled. Takže teraz môžeme prejsť na testovanie a testovanie tam pustím nejakú hudbu. Pre nahratie zvukov využijem tento 3,5-kový jack, ktorý je zároveň optickým výstupom.
ste počuť dva rozdielne SID čipy, jeden emulovaný, jeden pravý. Sami si musíte posúdiť, ktorý sa vám páči viac. Osobne nevidím veľké rozdiely, ale predsa ten pravý znie o niečo málo lepšie. Možno, že je to len subjektívny dojem. Ten šum, o ktorom som hovoril, že sa nachádza v menu, na výstupe cez to audio vôbec nie. Je to len na HDMIčku, takže možno, že je to nejaká hardwarová záležitosť. No a pre dnešok je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšej epizóde. Čaute.